Čaute ľudia, ja som Ace Kisuce a vítam vás u tohto špeciálneho videa, na ktoré ste určite mnohí veľmi dlho čakali, že prečo vlastne som prestal jazdiť na motorkách a podobne. No je to z toho dôvodu, že mám problém s pravým ramenom, že hoci kedy si ho viem vyhodiť, aj keď ležím dopredu alebo dozadu, a na tej motorke už som sa necítil tak dôveryhodne tej motorke, bezpečne a tak, a nechcem to nejako síliť. A ďalšia vec, ma to akosika prestalo po tých 8 rokoch plus minus baviť. A keďže ja som úplne zo začiatku začínal na štvorkolkách a potom som prešiel na motorky, keďže som nemal na štvorkolku peniaze, lebo štvorkolka oproti motorke stojí fúru peňazí, či servis, či samotná štvorkolka, či pneumatiky, proste hocičo, aj spotrebu to má väčšiu na tie kilometre, ktoré najazdíte, tak som si to nemohol dovoliť. A keďže som mal nejakú predstavu a zistil som, proste som nemohol jazdiť ďalej na motorke, tak som moju urobenú KTM-ku predal tak plus minus 2 mesiace dozadu a niečo som prišetril a kúpil som si štvorkolku. O akú štvorkolku sa malo jednať? Malo sa jednať o úplne novú CHMOTO G3 tisícovku. Lenže kvôli niečomu sa mi ju nepodarilo kúpiť a musel som zvoliť lacnejšiu variantu z bazaru. Keďže na bazare sú aj 2023, 2022, ale chcú 10 a plus tisíca za tú štvorkolku a mne sa momentálne nedá dať toľko za vlastne za tú štvorkolku, tak som si kúpil staršiu 2018 a trošku si ju porobím, vyšperkujem a štvorkolka bude jazdiť bez problémov. A aby ste už videli konečne, tí čo ma sledujete na Instagrame a na Facebook, neviem či som to dával, ale na Instagrame, tak už viete, o akú štvorkolku sa jedná. Ktorý ma tam nesledujete, tak teraz uvidíte. Takže štvorkolečka stojí tu pekne za mnou. Je to CHMOTO G2, vlastne tá staršia generácia, 850, ktorá má v podstate 45 kW a keďže je otvorená, tak má 50 kW. Môžeme sa na ňu pozrieť. Štvorkolečka je taká, no už je vidno, že už má nejaký ten rok. Čo sa týka predného zadného nárazníku, je už akýsika ožgretý, lakovaný, pohybaný, ale to v zime poriešime, lebo aj tak pôjde do inej farby. Čo sa týka kompletnej štvorkolky, tak je v dosť zachovalom stave, keď pominieme nejaký ten trasknutý plást alebo niečo. Má nejakých 550 motohodín, tuším, a bola jazdená väčšinu po ceste, nebolo jazdené po teréne a tak, iba sem tam. Takže ako som povedal, je to X850 XC, druhá generácia vlastne týchto štvorkoliek nad 800 kubíkov, vlastne najslabšie jednovalce sú 625, potom tieto silnejšie sú 800 až 1000. Takže je to 850, zdvih motora 800 kubíkov, dvojvalec 50 kW, otvorená, inak papierovo má 45 kW. Čo vám k tomu poviem? Je tu ešte starší variátor CVT Tech, tuším, ktorý je taký, no musíte sa naučiť s tým rozbiehať, lebo tento variátor rád tak cuká vždycky, ale
to sa dá zvyknúť na to. Štvorkolku som kúpil bez predného navijaku, bez LED rampy, bez hasičákov, ale už som si to dorobil tým, že bývalý majiteľ mi sľúbil, že mi navijak predný zaplatí. Ešte mi má poslať zadné jedno svetlo, lebo tam nebrzdí brzdové svetlo a musím ísť na STK. Takže tak. Takže, keďže mi tu nedal navíjačik, tak navíjačik mi objednal. Sice objednal úplne ten najlacnejší čínsky Dragon Winch, ale utiahne tonu 100, ale tú tonu tomu viac verím. Tak som ho tu nejako naimplantoval. Môžeme sa pozrieť takto z boku. Tu je vlastne voľnobežka. Ešte v zime si tam musím dorobiť diaľkové ovládanie. Vidíte, Dragon Winch. Ale podľa mňa stačí úplne. Dneska som tu domontoval ešte LED rampičku malú. Určite sa opýtate, na čo ti tu je taká malá LED rampa, veď to nebude ani svietiť. Táto malá LED rampa má 36 W 5000 lumenov. Svieti ako do šírky, tak pred seba. A chcel som tu dať väčšiu, len keď som ju tu prirovnal, tak už sa mi nepačila tá väčšia tuto. A väčšina chalanov aj na týchto CF motoch majú tie LED rampy sem nad týmto. Ale ako sa potom dostanem sem ku baterke a ku vode a ku poistkám a tak. Na odu desika budeme jazdiť, odíde poistka a čo urobím. No. Takže som si tu dal malú LED rampičku. Predný nárazník tu bol. Ďalej, čo som si tu už ja spravil, tak som si tu dal pekne hasičaky. Takto. Kvásne. Dva hasičaky. Vymenil som vzduchový filter, lebo bývalý majiteľ trošku ani nevedel, kde ten vzduchový filter je. Takže podľa mňa iba garančky a odtedy, od poslednej garančky tam je, tam bol ten filter stále. Takže som vymenil filter. Čo on už tu dával dorábať, tak je, sú vyhrievané ručky, obi dvoje, aj palec. A inak zadný 100 litrový kufor, alebo 115, teraz neviem. Sa mi zdá, že 100 litrový kufor tu už bol. Ešpezetku vám musím potom zakryť. Nechcem, aby bola viditeľná. A keď vám tak poviem pravdu, tak tie, tá nová generácia a táto stará, to je úplne to isté, len nová generácia má dva vývody od výfuku. Tento má jeden vývod od výfuku a toto má iný displej. Starší tam má 7T veľký displej vlastne a inak to je úplne to isté. Či veľkosne, či sedačka, či všetko je úplne to isté. Neviem, čo vám mám vacej obkecať, lebo každý sme zastanca inej štvorkolky a po väčšinu ľudí štvorkolky značky Grizzly či, alebo dajme tomu Yamaha, Kanama a Suzuki, Kawasaki a iné značky. A ďalšia polovica ľudí si kúpuje CF moto. Na to, že to je čínska značka, tak sú ako dosť obľúbené tieto CF mota. A ja nemám problém mať CF moto, keď si porovnám, keby sa náhodou niečo stalo aj s motorom, cenu dielov. Napríklad na Kawasaki Brute Force, keby som si chcel kúpiť 750 novšiu alebo staršiu, odíde mi motor, dajme tomu odstrelí ventíl. Jeden ventíl stojí nejakých 76 eur a je ich tam 8. Tu jeden ventíl stojí 16 eur a je ich tam 8. Rozdiel. Bačka stojí, ja neviem, stovku. Rozdiel. Piest stojí 76 eur. Na Kawasaki Brute Force stojí 300 eur jeden piest. Takže ako cena dielov je úplne desi inde. A pre takého užívateľa ako som ja, že sa chcem sem tam na tom odviesť a väčšinou jazdím s priateľkou, tak nám to úplne vyhovuje, či cenovo, či jazdnými vlastnosťami, proste všetko. Jediný rozdiel medzi 1000 a 850 je, že 1000 má ešte aj zadnú uzavierku a inak to je úplne to isté a má lepšie tlmiče. Tu sú sériové tlmiče ako klasické, nie, klasická pružina, doraz. A u 1000 sú aj s bankou dusíkovou.
ale tieto sa dajú tiež nastavovať, takže v pohode a nevidím v tom nejaký problém. Pneumatiky sú už v takém žalostnejšom stave, ale zatiaľ to stačí, do budúceho roka to vydrží bez problémov. A čo sa tak týka technického stavu ostatného, tak štvorkolka ide ako má, nič nevrzga, nebucha, nikde není pomaly voľa, iba v riadení, ale to vieme na čom, na takom kružku, to si môžeme potom urobiť aj servis. A žiadny ako nejaký problém na tej staršej, keď ju si pekne pozriete, keď prídete kupovať desi z bazaru štvorkolku, prevzete sa a poskúšate všetky vôle, tak nič na tom nevidím, nejaký problém. Jediné, čo mi tu chýba, čo budeme ešte dokupovať, je spodné podbitie, vlastne podkrytovanie štvorkolky. Čo sa týka ramien celého podvozku, chcem to podkrytovať, lebo teraz keď jazdím, ako motor je vyššie položený, takže by sa mu nič nemalo stať, ale hoci kedy vám môže halus alebo niečo streliť medzi a je problém, takže to chcem ešte poriešiť a inak nechám štvorkolku ako je, len si urobím trošku výzaž. Chcem prestriekať predný nárazník, zadný nárazník, prídu tu nejaké nálepky a inak to nechám tak, ako to je. Plus ešte musím urobiť zadné brzdy, lebo vrzgajú. Oni sú ako dobré, ale vrzgajú, takže tak. Dobre, však keby náhodou bola nejaká otázka ešte ku štvorkolke, tak bez problémov napíšte dolu do komentárov a vidíme sa u nejakej jazdy na štvorkolke. Tak lajkujte, odoberajte. V popise videa je nový merch ATV Cross Enduro Kysuce alebo ATV Cross Enduro. Je to spojené logo motorky a štvorkolky, čo je nové logo. Takže určite sa pozrite a kúpte si, ak budete chcieť. Dobre. Tak vidíme sa u ďalšieho videa. Tak čus.